Ušetri si cestu do fitka, čas aj peniaze a vyskúšaj účinné online cvičenie doma. S nami to dáš. Týmito slovami víta návštevníkov webová stránka FitShaker. Možno si poviete, že ide len o ďalší motivačný web, avšak opak je pravdou. FitShaker totiž už nie jeden úspech za druhým, búra zaužívané stereotypy a doslova prepisuje históriu, o čom svedčí aj fakt, že za 8 rokov už FitShaker vyskúšalo viac ako 70 000 ľudí. O tom, v čom spočíva tajomstvo úspechu tohto projektu, sa dnes porozprávam s Petrom Šváralom, generálnym riaditeľom spoločnosti FitShaker. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Na úvod pre poslucháčov, ktorí vás možno ešte nepoznajú, o čom je vlastne koncept FitShaker a kto za ním stojí? FitShaker je, povedzme to, je to online fitko a pre ženy. Takže vlastne je to zmes videí, cvičebných videí, aby si mohli napríklad mamičky na materskej z domáceho prostredia zacvičiť jogu, pilates alebo nejaké rôzne intervalové cvičenia. Takže nebudú mať výhovorky, nemusia ísť zápche do fitka a naozaj proste neriešiť čo s detičkami. A to za ním stojí, tak stojím za ním ja, Peter Šváral s manželkou, Luciou. Už máme vlastne aj nejaký tým a za tých 8 rokov sme sa už niekam posunuli a narástli. Preniesť cvičenie z bežného prostredia fitness centier a tréningových hál do online priestoru. To ešte donedávna znelo ako úplné sci-fi možno pre mnohých. Kde a ako tento nápad vlastne vznikol? Tak, za týmto je nejaký príbeh. Ďakujem za otázku. My sme pred, povedzme to možno nejakých 12 rokmi robili s manželkou Zumbu, tuto v Bratislave. A ona vlastne precvičovala, ja som robil marketing, mal som na starosti biznis, stránku, všetko možné. A to boli vlastne klasické veľké, niekto si pamätáte, ešte taký latino aerobik, boli to veľké hodiny v telocvičniach. A v rámci marketingových aktivít sme robili na YouTube cvičebné videá, kedy si mohli doma nacvičiť nejakú choreografiu, lebo tie choreošky boli ťažké. Takže to bolo len také, že aby ľudia sa nebali prísť na hodinu, si zacvičia. A to sme nechali tak voľne behať. A zrazu sme zistili po nejakom roku, že naozaj mega sledujú tie videá. Už tedy malo jedno nejakých 5 miliónov videní. To samozrejme boli zahraniční vlastne diváci, ale aj tak nám to zapomnelo. Wow, tak to nemusí byť možno iba o tej jednej telocvični. Možno vieme sa dostať aj ďalej. Možno sa dostaneme do obývačiek ľudí v Košiciach, možno v Michalovciach. Prečo to takto nechať? Tak sme nad tým dlho rozmýšľali. A potom sme k tomu pridali, že naozaj by to mohlo byť niečo väčšie, mohlo by to byť naozaj online fitko, mohli by tam byť všetky cvičebné štýly, ktoré ľudia radi cvičia. Tak sme to dali dokopy a vymysleli sme takýto koncept. Podotýkam, že to bolo 8 rokov dozadu, vtedy nič také nebolo, tak to bolo možno trošku aj odvážne, aj nás odhovárali, že prečo by si mal niekto platiť za cvičebné videá, keď má na YouTube plno, ale tak sme sa tým popasovali. Ako ste spomenuli, vy už máte 8-ročnú históriu, čiže váš vznik sa neviaže k tej pandémii, ktorá tu bola pred 2 rokmi, kedy možno vzniklo väčšinou veľa takýchto platformiem podobných, ako ste vy, ale čím sa možno odlišujete od tých ostatných fitness platformiem, ktoré tu máme dnes? Áno, myslím, že ak mám povedať, takú výhodu je to, že sme tu už naozaj dlho, že sme vlastne nevyrástli len na posledné nejaké 2 roky a sme to 8 rokov a sme v podstate už vychytali to, čo tí ľudia chcú. Vieme, že za tým nejakým spôsobom úspechom stojí tá motivácia toho človeka nenechať sedieť na gauči a pozerať to video, lebo naozaj nie na tej hodine, nemôže si akože vo fitku som tak nesadnete a nepozeráte na trenera, ale doma sa vám to ľahko môže stať. Takže naozaj za tú motiváciu by som povedal, na tým sme pracovali a to sme naozaj už tak popredu. Človeka upozorníme, keď necvičí, príde mu e-mail, zaznamenáme jeho progres, kalórie do kalendára, v podstate robíme taký interaktívny kalendár a takéto, že človek sa naozaj z toho teší, keď sa mu to zaplňa. To by bola jedna z tých nejakých výhod. Ďalšie sú výhody, vlastne nejaká tá odbornosť. Sme si za tie roky našli, vybudovali spolupráce s rôznymi odborníkmi. A ešte by som povedal, obrovský dôraz aj na kvalitu trénerov, na kontrolu tých cvičebných videí. Predsa len keď ste vo fitku, tak viete toho človeka upozorniť, ako cvičí, ale naozaj cez nejaké to video sa to nedá, tak ten tréner musí presne sa sústrediť na to, čo hovorí, aby ten človek doma neurobil chybu. Vlastne vizuálne my to v tom videu zobrazujeme. A potom taktiež jedna z tých vecí, na ktorých ja si dám veľmi záležať, lebo by som povedal, že v tomto je taká nejaká moja devíza,
je ten technologický pokrok. Že v podstate sa stále dávame dopredu, už teraz máme mobilné aplikácie, už máme televízne aplikácie a chceme byť naozaj, aby ten človek skutočne nemal výhovorky, aby sme boli na každom zariadení, aby to všade fungovalo, aby sme sa postupne aj prepájali s hodinkami alebo s čím, aby sme v podstate išli. Takže a som možno povedal dlhú odpoveď, ale tak aspoň takto som to skúsil načrtnúť. Vy ste to teraz tiež načrtli, tie inovatívne riešenia, ktoré poskytujete alebo uplatňujete u vás, ale možno ešte poskytujete aj niečo v oblasti platieb, alebo čo všetko využívate v rámci tejto platformy? Áno, toto je presne to, prečo sa snažíme naozaj ľuďom odstrániť tie prekážky od domáceho cvičenia, je to, aby ten človek hneď mohol si sa proste postaviť pri tom počítač alebo pri mobil a začať cvičiť. A presne tie platby sú z jednou vecou, ktorú potrebujete mať rýchlo. To nemôžete tam riešiť, toto platiť a ešte, nedaj Bože, nejakým dlhodobým platobným prevodom, aj keď samozrejme aj to funguje, ale naozaj tie platby kartou, teraz napríklad spolupracujeme, máme vlastne spoluprácu s firmou TrustPay, cez ktorých máme vlastne tieto aj platby kartou, ideme vlastne implementovať aj nové metódy Apple Pay, Google Pay a všetko možné. A presne toto je tá z tých vecí, človek nechce riešiť, nepotrebuje hneď, tu máš zapamätanú kartu, zaplatíš a presne toto sú tie dôvody, kedy to musí fičať rýchlo. Naozaj tá prekážka, že problém zaplatiť, tam sa trápim, hľadám si toto, nejakú kartu, to nemôže byť, musí to byť rýchlo vyriešené. Na svojich web stránkach vyzývate Slovákov, aby zmenili svoju obývačku za fitko. Neostalo však len pri slovách, o čom svedčí aj fakt, že FitShaker denne navštíví až 20 000 používateľov. Aké výhody im prináša cvičenie z domu? Ak by ste to mohli porovnať s fitkom. Tak, už som pár načrtol, ale hlavná je ten čas, že človek nestráca čas cestovaním do fitka niekde v zápche. Potom, teraz si to vlastne zoberme kľudne, teraz sme vlastne nahrávame v Bratislave. Tu aj teraz som musel sa pasovať cez nejakú zápchu, ale ďalšia výhoda, človek je z nejakého malého mestečka, z nejakej dedinky, tam nemajú, kde ešte o pilate sa môže snívať. Toto vlastne mu ponúkame, že si môže naozaj tu zbehnúť do vedľajšej izby, tam sa zavrieť, detičky na chvíľu dať manželovi a nájsť si tú chvíľku pre seba, presne tú jednu polhodinku alebo hodinku, ktorú má a nestrácať naozaj niekde utekaním a zacvičiť na urobiť si naozaj priestor na tom budovať svoje telo a človek hneď je potom aj taký šťastnejší, aj uvoľnenejší. Takže to je vlastne tý výhod a potom je to, čo tam vlastne tie technologické veci. Máme tam ľuďom aj ten progres, aj kalórie, ako vlastne keď chudnú alebo spevňujú vlastne telo. Potom my dosť robíme ročne také 4 výzvy. To sú naše také nejaké najväčšie, by som povedal, lákadlá. Najbližšia bude novoročná výzva, keď sa vlastne po novom roku ľudia majú aj vlastne tie predsavzatia a chcú buď schudnúť alebo vlastne vyformovať postavu a vtedy ich motivujeme aj možnosťou vyhrať zaujímavé ceny aj vlastne porovnať sa, pracovať s tou komunitou, takže toto je vlastne z tých výhod, kedy ľudí postavíme z tých obývačiek a naozaj si vedia zvyknúť na toto domáce cvičenie. My nie sme akože nejaký, by som povedal, nešťastný, keď ľudia idú do fitka. Práve že keď človek má možnosť ísť do toho fitka a má to jednoduché, má to možno popri práci niekde, nepotrebuje niekde, on to nezabere pol dňa sa, tak je super ísť do toho fitka. Je super naozaj ísť medzi ľudí. Nie každý má tú možnosť, nie každému je to jednoduché a často vlastne niektorí ľudia sa aj hanbia. Možno vlastne niektorí ľudia z našej cieľovky sa ešte hanbia, necítia sa tak dobre, nevedia, čo robiť s tými strojmi, však sa tam zabijú. No, hovorím tak prenesenie, ale toto vlastne je naozaj jednoduché. Vidíte, prečo čo idete cvičiť, hneď spraviť vlastne nejaký stretching, warm-up na úvod, na záver a v podstate by sa vám nemalo stať nič hrozné. Ale ako predsa len docielite to, že tí ľudia budú doma cvičiť správne? Tiež ste to už trošku načrtli, že máte na to nejaké mechanizmy, ale kde máte tú istotu a kde majú vaši užívateľia istotu, že naozaj robia všetko tak, ako by mali? Mhm. To je presne to, na čom si zakladáme. V podstate, keď ten tréner točí to video, už som to vlastne trošku načetol, tak sa snaží dbať veľmi na tú techniku. Snaží sa naozaj opakovať ten cvik, ukazovať ho viackrát, povedať, na čo si dávať pozor. My taktiež do videa dávame rôzne také vizuálne prvky, teraz tam vlastne pridávame to, na ktoré partie to je zamerané, alebo čo to je. Aj v tom kalendári to upravujeme, aby každý deň bolo možno nejakú inú partiu cvičenia, aby nemali nejakú svalovku navyše. Ale v podstate
Aj tak, hoci ako môžem to vlastne vykresľovať a vyhovárať sa, vždy je to v podstate na tom človeku, ako mu na tom záleží, ako sa snaží, možno hneď nezačať s nejakou veľkou intenzitou. My taktiež tým ľuďom v úvode dávame taký jednoduchý dotazník, keď môžu vyplniť, aký majú cieľ, prečo idú vlastne cvičiť, či chcú preforiu, či nie sú vlastne tehotné alebo tak. A tam im vlastne vieme odporúčiť tie programy a on človek sa hneď tak vie zaučiť takých jednoduchších cvičení, potom zadať vlastne ťažšie cvičenia, hneď netreba vhupnúť do tabaty, ale treba to skúsiť aj inými štýlmi. Takže je to naozaj je to také, že nemôžem dať 100% ruku do ohňa za toho človeka, ale robíme všetko, čo my môžeme, aby ten človek sa nezranil, aby správne cvičil. Možno taká netradičná otázka, ale za tých 8 rokov, ako by ste zhodnotili Slovákov v tejto oblasti, že sú cieľavedomí a idú si za tým, že dobre, začínam od zajtra cvičiť a ostanem pri tom kontinuálne dlhodobo? Alebo je to také, ako ste hovorili, že prídu Vianoce, Nový rok a ľudia si povedia, že tak teraz zmením svoj život, ale vydržím to možno iba chvíľu. Mm-hmm. Keď by to bolo tak, že spolu všetci si zvyknú, že majú nejaké to vlastne domáce fitko a že to bude pre nich bežné, presne to je taký môj cieľ, aby tie ľudia stále mali tú možnosť, aby naozaj človek vedel, akože mám ešte toto vlastne, toto fitčeke, tak asi večer si to zapnem, ale ono žiaľ je to presne tak, ako hovoríte, je to dosť, by som povedal, sezóne, je to vlastne napríklad nový rok, potom sa vlastne chudne do plaviek, teraz vlastne po lete sa človek potrebuje naštartovať, to voláme vlastne teraz taký reštart po lete a ešte robíme takú špeciálnu kampaň, to je úplne, že akože by som povedal, že nie až tak veľmi cvičiaca a to je vlastne harmónia tela a duše a to je vlastne sa tak ukludniť pred Vianocami, trošku meditovať, dať si pilates jogu, takže naozaj je to trošku sezóne, človek sa fakt na ten nový rok si dá predstavzajte, naštartuje sa, my ho v tom aj podporíme, motivujeme. A potom dúfame a snažíme sa ho, aby to bral ako súčasť toho životného štýlu, aby to nebolo iba o tých 2 mesiacoch, aby ostal, aby my mu stále niečo prinášame, stále aj nový obsah, nové videá. Takže keď sa nám podarí takýto ideálny stav, že to bude niečo ako máte doma, si zvyknete na ten Netflix, že to je už to mám, už tam ostanem, tak dúfam, že sa podarí. A podľa mňa je dôležité aj povedať to, že vy na vašej stránke poskytujete ľuďom aj možnosť nakúpiť si nejaké zdravé potraviny alebo všeličo som tam naozaj videla. Čo všetko ponúkate? Áno, my sa snažíme hlavne ľuďom ponúkať to, aby vďaka tým videám si mohli ľahšie zacvičiť, takže v prvom rade sú pomôcky na cvičenie, to je napríklad podložka na cvičenie, ktorá nemôže byť čmykla, nemôže byť taká, a taktiež potom vlastne napríklad rôzne expandéry, ktoré sú úplne špecifické v tých videách. Potom sú to knižky, kuchárske knižky vlastne predávame, Fitness DR, taký náš bestseller, ktorý teraz vydávame a postupne chceme ísť možno trošičku aj do toho potravinového segmentu, tam máme vlastne produkt zatiaľ iba Fitnutka, čo je vlastne také bio lieskocové maslo. A tak naozaj nechceme byť nejaký mega obrovský e-shop, ako sú možno nejaké konkurenčné, ale chcem, aby ten človek počas toho cvičenia všetko mal nejaký ten zdravý životný štýl, aby mal toto z dispozícii, aby to mohlo rýchlo spojiť si s nami zacvičiť a budovať tak nejaké zdravé telo, zdravý duch. Poďme naspäť do vašich podnikateľských začiatkov, teda 8 rokov alebo možno aj viac dozadu. Predpokladali ste vtedy vôbec, že Fitshaker bude mať až takýto úspech, aký dnes má? A čo by ste možno na základe vašich skúseností, pozitívnych aj negatívnych, odporúčali ľuďom, ktorí zvažujú, že si možno založia vlastný e-shop? Mm-hmm. Takže ja sa zase tak vrátim úplne telepaticky teleportovo pred tými 8 rokmi. Ja neviem, kde som tedy rozmýšľal. Mňa vám prišlo, že to muselo byť akože veľmi odvážne rozhodnutie, lebo sme boli extra odhováraní, že Peťo, ale nikto si to nebude platiť, že máš to na YouTube. Ale by som povedal, že keď do toho idete naozaj plným fokusom a viete, a možno keď môžem niekomu poradiť, keď si rozbieha nejaký biznis, že to v zahraničí funguje, tak je veľká šanca, že to možno bude fungovať aj tu. Treba vydržať, treba vytrvať. My sme na tom makali rok, a dávali sme dokopy videá, vlastne stránku, všetko a ja som naozaj si sľuboval to, že naozaj toto bude revolúcia, sme mali nastavenú teasingovú kampaň, prinášame revolúciu v cvičení na Slovensko. Na prvý deň bol jeden zákazník, to bolo úplne super, ja som myslel, že bude 500, ale ten jeden zákazník tam bol a ja som vedel, že je tak viac ľudí ako ten jeden človečík a my ich nájdeme, my proste budeme hovoriť ich dušou a tá sa začala formovať aj presne tá komunikácia k cieľovke, že sme iba pre ženy. A to, že naozaj hlavne aj pre tie ženy na materské alebo veľmi vlastne busy
vyžižení. Takže naozaj ja odporúčam, choďte, honte si svoje sny, kľudne sledujte trendy v zahraničí a odporúčam naozaj ísť do toho naozaj tak plnou párou a nezdať sa hneď nejakých prvých neúspechov. Je podľa vás dôležité mať v podnikaní stabilného partnera, alebo teda niekoho, kto vám naozaj garantuje, že tie služby budú na takej úrovni, že nebudete potom musieť riešiť nejaké komplikácie alebo sťažnosti od vašich zákazníkov? Ja musím povedať, že to je jedna možno z najdôležitejších vecí. Aby ste mali naozaj vybraté na tú platovnú bránu, jak som spomínal, TrustPay, alebo vlastne aj na ten hosting, tiež máme spoľahlivú firmu, pretože keď máte niečo zle, keď sa vám niečo pokazí, tak vám to bere roky zo života a ja som si už užil svoje a pri hostingu tam sme vlastne si čo preskúkali rôzne vlastne služby a to, ja neviem, z toho infarktové stavy doteraz. Má sa niečo pokazí, v podstate naozaj sľubujete tým ľuďom nejakú službu, za ktorú si platia a tam nie sa nedá prestať, že vám to 5 minút nejde. Naozaj tá mamička má tú pol hodinku, už si dieťatko niekde upratala, už je oblečená v to a naozaj tam dojde výpadku, tak je to naozaj obrovský problém voči tomu užívateľovi a ja mu úplne rozumiem. Takže vyberať si dobrých, spoľahlivých partnerov, tam potrebujete na všetko, na všetky služby, potrebujete niekoho, s kým spolupracujete, takže áno. A v mnohom je možno ten predaj cez e-shopy ešte náročnejší, ako dajme tomu na nejakej prevádzke, kde ten človek si to vie aj ochytať, predsa je tam osobný kontakt aj s tým, kto vám to predáva, je to iné, ale naozaj u vás, keď raz alebo dvakrát padne stránka, tak to môže znamenať, že strácate toho zákazníka úplne. Presne tak. Presne tak je to niekedy možno, že tie kamenné e-shopy to majú jednoduchšie. Niekedy to majú e-shopy jednoduchšie, ale v tomto naozaj aj, neviem, či to majú úplne všetky biznise takto online ako my, ale my naozaj v tom momente potrebujem, aby to 100% fungovalo, aby všetko fungovalo, web, platby, všetko musí fičať a nie je dobre si tam handrkovať alebo skúšať nespoľahlivých partnerov. Sú teraz pred Fitshakerom nejaké méty, ktoré by ste ešte chceli dokázať po tých 8 rokoch alebo kam posunúť ešte toto podnikanie? Ja rád hovorím, že sme stále na začiatku a stále, keď to mám naozaj z môjho takého backgroundu technologického povedať, je veľa toho, čo chceme dosiahnuť. Potrebujeme naozaj s tým človekom žiť, pracovať, stále sú tam veľké možnosti, napríklad VR, AI, všetko možné a vidíme dopredu, že sa treba prispôsobovať aj ten svet sa mení. Uvidím, čo nám vlastne všetko prinesie. Zatiaľ sa chceme snažiť dokonale obsluhovať zákazníka na Slovensku. Rozbijame vo veľkom teraz Česko a postupne ďalšie krajiny. Radi by sme boli, ak to môžem nejak tak povedať, mojej vízii do 10 rokov vo všetkých krajinách Európy a mať 1 milión používateľov. Je to vec, ktorú sa mi nehovorí možno vždy ľahko, ale keď to človek povie, tak sa tak aj stane. Ja vám prajem, aby vám to vyšlo. Na záver ešte možno nejaká rada pre ľudí, ktorí sa chystajú alebo zvažujú, že začnú podnikať, ale tiež si povedia, že je to možno veľký risk, alebo možno ich ľudia odhovárajú tak, ako odhovárali vás, že to nemá zmysel ani skúšať. Čo by ste im poradili? Ja by som im povedal, že už som zo pár vecí povedal, že treba vydrvať, ísť do toho. Ja by som ešte jednu vec tak naozaj spomenul, ktorú rád spomínam. Je dobré si presne predstaviť, čo chcete robiť a aký biznis chcete rozbiehať s tým, aby ste mohli, dobre, som povedal niečo také špeciálne, tak možno keď zomriete, pôjdete pre tú nebeskú bránu a sa spýtať, čo ste robili a vy poviete, že naozaj ja som robil toto a malo to zmysel, možno akože u nás, že to pomáhame v podstate ľuďom, aby cvičili, tak porovná tak, keby som predával alkohol, tak neviem, či je to vždy úplne správne, možno pre niekoho je, takže ja som rád, keď ten človek naozaj môže zobudiť, robiť niečo správne a taktiež, aby ste si naozaj predstavili, kde chce byť váš biznis. Napríklad, ja to poviem na našom príklade. My sme sa tiež mohli rozhodovať vo veľkom, aj sme sa rozhodovali, či chceme teraz rozbiehať nejaké veľké fitness centrum na jednom mieste, lenže my sme chceli v prvom rade cestovať, aby sme to mohli robiť z diaľky, tak sme, nie, to sme škrtali sme nápady, ktoré nesplňali presne ten náš cieľ, čo chceme robiť, že chceme byť naozaj vlastne remote a tak nám vlastne z toho vyšlo toto. Pre nás je to Fitshaker, pre niekoho je to e-shop.
pre niekoho je to naozaj, môže byť kľudne mať tú prevádzku a stretávať sa s tými ľuďmi, však aj nám to celkom už chýba. Pre toho, komu zatváraní sa doma, tak ideme zase robiť postupne nejaké eventíky, nejaké pobyty, ale naozaj si to vyšpecifikovať a vedieť, kde je, lebo už keď niečo rozbehnete a začnete a potom tam bude tá škrieť, že toto nie je to, čo som chcel, on sa to tak ťažšie potom nejako zastavuje alebo ubrzdiuje. Ďakujem vám za rozhovor. Rozprávala som sa s generálnym riaditeľom spoločnosti FitShaker Petrom Švaralom. Ďakujem za pozvanie aj za počúvanie.